tu som ja, hej. Kamaráti, kamarátky. Tu v Košiciach máme veľký problém, hej. Predajcovia notabene sa sťažujú. A keď sa sťažujú predajcovia notabene, kamaráti, kamarátky, to sa nezdá, ale to je aj váš problém. Hej? Tak je? Áno. A jaký je problém s notabene? Že Chceš povedať? Poď, niektorí boli už viacerí, že po niektorí sa chceli akože zaregistrovať na časopis notabene. No a nemohli a prišlo aj na to, že je pravda, že po niektorí predávajú aj na čierno, je pravda, ale prečo? Lebo keď sa chcú zaregistrovať na časopis notabene a nemôžu, viem, že sú veľa predajcov na časopis notabene, ale není žiadny dôvod na to, lebo mne sa zdá, že Košice je veľké mesto. A hrozné sú miesta tam, kde by mohli predajcovia normálne, tí noví zaregistrovaní predajcovia, aby sa mohli normálne zaregistrovať, či majú dlhy, či majú deti, alebo čo. Prečo zamestnávať dôchodcov, ktorí berú 300-400 Áno. eur? No, ja vám poviem tak. Ja som si chcel kúpiť notabene, keď toto inzerát mi vyšiel. A v celých Košiciach som 2 týždne nenašiel žiadneho predajcu, hej. Teraz, buď bolo vypredané číslo, čo môže byť, hej, bo fešak som, ale skôr toto, že predajcovia neboli a ešte tu ďalší problém, že predajcovia nemajú toľko kapitálu, aby si mohli kúpiť dopredu na víkend notabene, hej? A to je problém si kúpiť dopredu, nie? To je problém. A tu im nikto cez víkend nedá, takže kamaráti, kamarátky, keď chcete sa stať koordinátorom projektu notabene, sa prihláste na toto video, vás prepojíme na redakciu a vy budete zabezpečovať víkendový predaj, tak? Áno, a toto, aby z funkcie ako tá Martina, koordinátorka, aby už nepracovala ako Ale ona dobre pracuje, môže. Ešte jedného pozveme, nech pomáha. Čím viacej, tým lepšie. Lebo tu, jak bolo na Bočnej, bolo aj dobre. Jak bolo na Bočnej, pracoval Šiba, vedúci Šiba, koordinátor. No. A lepšie sa nám aj vyhoval. Ja som predal na starej nemocnice tedy. Mal som aj preukázku. No. Len tým, že ja som odišiel do Čiech, tak som asi 3 roky, tak minimálne som tu nebol v Košiciach a tým pádom, že boli tým viac, už sa tam nasťahoval jeden, druhý predajca, tak som už nemohol nič predať. Dobre, takže každopádne hľadáme koordinátora, koordinátorku, ktorý by vychádzal ústretí predajcom notabene. Je tak? Áno. Dobre. Ako bola pani Havrilová. Ako bola pani Havrilová, ktorú ja som nepoznal, každopádne vás pozdravuje. Helenka, chcete pozdraviť? Áno. Helenka pozdravuje. Pozdravujeme A nech sa vráti naspäť k nám, jak bolo predtým. Jak bolo Nemôžeme predtým. sobotu, nedelu si kúpiť časopisy, pretože koordinátorka si sadla na nás a neviem z akého dôvodu. Aj keď neurobíme nič, aj tak ide proti nám. Kde sme? V akom štáte žijeme? Slovensko! Dobre, Zlatý môj, chceš aj ty povedať, že chceš pozdraviť od koho? Ja chcel by som aj v Bratislave pozdraviť tých koordinátorov, lebo ja som bol v Bratislave, ona proste 2 týždne sme boli sme aj na Ružinové na ubytovňu, tam proti Humanity, Hej. no či jak sa to povie. No a proste aj sme si vedeli zarobiť, proste všetko, aj keď som žobral na kostole. A žobrať sa nesmie, to viete, že predajcovia notabene nemôžu žobrať. Ja som žobral normálne. No, to nie je normálne. Nepredával. Ujo, ja som nemal pri sebe časové. Rozumiem. Ľudia sú tam normálne, aj dobrí, aj všetko, lepšie tam, jak tu v Košice, lebo keď tu sa postavím, ja som predával, ja mám už, jak sa to povie, ja som už skúsený. Ja napríklad, keď sú viacej ľudí, tedy nič nezarobím. Keď sú menej ľudí, tedy zarobím. Hej, a teraz mi povedz, Zlatý môj, jak sa voláš? Ja som Ondrej. Ja som Jan. Jan, počúvaj. Nechceš radšej dajakú robotu, jak žobrať, tak sa ťa spýtam. Čo by si chcel robiť? Ja som robil už. Čo by si V chcel robiť? Bratislave som robil na automobilke, na brigáde. Hej, Boli a tu v sme Košiciach? aj so Združkom, nie, A tu čo by si chcel robiť? Viete čo, tu v Košiciach, čo mi jedno zostáva, je aktivačne robiť. Ale aktivačne nemôžem robiť, lebo mám 2 deti a žena iba na materskej. Takže ja nemôžem tiež poberať aj ona. To je ten prístup. Dobre, Zlatý môj, Janko, Helenka, my v piatok prídeme na stanicu s kamerou a každý nech povie, čo chce. Ja budem o 1 hodine v
v piatok pred Košickou stanicou a budem sa tešiť na všetkých, čo chcú povedať na kameru. Pozdravujeme, keby hej? niečo nevíde, tak keby nič nepríde do cesty, tak prídem. Dobre, a keď vám kamaráti dá Prídem čo? pozbudiť ďalší bezdomovcov. Presne, každý nech povie svoje a už dá, čo sa nájde pre každého. Áno. Ahojte, pozdravujeme. Ahojte, čau, čau.